Vedeli ste, že nie každá rezná rana potrebuje stehy a návštevu urgentu? Mnohí ľudia pri každom reznom poranení panikária, no existuje nenápadná pomôcka, ktorá funguje veľmi podobne ako šitie u chirurga. Hovoríme o náplasťových stehoch alebo tzv. Strips pásikoch. Nájdete ich aj v našej špeciálnej cyklolekárničke, ktorú sme vytvorili spolu so Škoda Auto Slovensko, pričom jej obsah sme ako záchranári vyskladali presne podľa potrieb cyklistov. Hoci sú tieto pásiky neoceniteľné, pri ošetrovaní rán po páde z bicykla podobné rezné poranenia vznikajú bežne aj doma či na pracovisku a preto by mali byť pevnou súčasťou každej lekárničky. Úloha týchto pásikov je jednoduchá. Priblížiť okraj rany k sebe a podporiť hojenie bez potreby šitia. Sú ideálne na menšie, čisté a rovné rezy, ktoré sa dajú prstami jemne stlačiť k sebe. Ale pozor, strips pásiky nie sú zázrak na všetko. Nikdy ich nepoužívajte pri hlbokých ranách, silnom krvácaní alebo ak v rane vidíte podkožie či tukové tkaniny. V takom prípade ide o vážne poranenie a náplasť odborné šitie nenahradí. Tieto prúžky sú jednou z najpraktickejších vecí pre rýchlu prvú pomoc, ktoré môžete mať po ruke doma, na horách, ale aj v teréne na bicykli. Schválne, bežte si teraz skontrolovať svoju lekárničku. Ak tam tieto pásiky chýbajú, doplňte ich skôr, než ich naozaj budete potrebovať.